Žena 70 rokov doma utierala police, spadla, zlomila si nohy. Žije sama. Ako dlho tam ležela? Pravdepodobne 3 dní. Výborne, doktor Breza. Práve ste zabili svojho prvého pacienta. Prepáčte, netuším, prečo dcerka chcela ísť práve na gynekológiu. Pošlete úzka, prečo prosím? Môžem vás poprosiť, čo ťa trápi? Diabol. Paracetamol? Koľko si toho zjedla? Ocko by neprežil, keby prišiel na to, čo vystrojil. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke.